Bowling sa v posledných rokoch udomácnil aj na Slovensku a v Hlohovci sa 24. septembra uskutočnilo otváracie kolo už 3. ročníka Mestskej bowlingovej ligy v bowlingovej herni hotela Jeleň. Minuloročnú sezónu hralo 20 družstiev, tento rok je o 6 družstiev viac, ale 2 družstva sa neprihlásili, takže celkový počet sme uzatvorili na 24 družstiev. Sú medzi nimi nové družstva, ktorých vítam a som rád, že sa rozhodli doplniť našu takú základnú bowlingových nadšencov. Bowling je šport, ktorý zachvátil všetky generácie. Lákadlom je často zdanlivá jednoduchosť. Tí, čo sa bowlingom aktívne zaoberajú, o tom však určite vedia svoje. Aké vy máte ciele v tejto sezóne? No určite minimálne obhájiť, teda minuloročné 2. miesto, no a keď sa podarí, tak aj lepšie a spraviť trocha vietor v tom poprednom mieste. Bowling je taká oddychová hra, ktorá, ako vidíte, zaujíma veľa ľudí a je to tak, že sa tu stretnete s rozličnými ľuďmi a s kamarátmi, porozprávate sa, oddychnete si a hlavne cez zimu nájdete vyplnenie voľného času. Kamarátime sa už dlhú dobu, čo sa týka členov tímu. Moja priateľka Miška a ja, my sme začali hrávať bowling, pretože náš syn hrával kedysi bowling za Trnavu v Trnavskej lige. Dostali sme chuť proste vyskúšať si to v Mestskej lige. Oslovil som Miloša a vlastne minulý rok, alebo takto pred rokom sme dali dohromady tím a teraz pokračujeme ďalší ročník. Do prvého kola nastúpilo 73 hráčov a bolo prihlásených rekordných 24 družstiev. Základná časť sa odohrá tak, že každý s každým 23 zápasov odohrá v základnej časti. Potom okolo marci vychádza, že sa začne hrať nadstavbový turnaj alebo nadstavbová časť, kde sa rozdelí tabuľka na prvú 12 a na druhú spodnú časť 12 družstiev. Prvá 12 bude hrať o titul, o majstra Mestskej bowlingovej ligy a spodná časť bude hrať o umiestnenie a o účasť do ligového pohára, ktorý sa odohrá na konci súťaže. Ja športujem od malička a toto je len také doplnenie tých mojich aktivít všemožných, cyklistických, behových, fotbalových, nohejbalových a podobných. Takže je to len taká ďalšia aktivita. Ja som bowling hrával zatiaľ len rekreačne a tak sme sa rozhodli s kamarátmi, že spravíme mužstvo a že to teda vyskúšame aj v tej lige. Aké sú vaše ciele v tejto sezóne? No minimálne obhájiť to, čo sme obhájili minulý rok. Ukázali sme ako nováčikovia, že sme sa dokázali prebojovať do tej nadstavby na celkom peknom mieste a celkovo tiež to nedopadlo zle. V prvej desiatke, to bol náš cieľ, takže uvidíme, či sa to podarí tento rok. Najlepšie sa darilo víťazom z minulej sezóny týmu Krátky proces. Z jednotlivcov sa najlepšie darilo Mirovi Halasovi, ktorý nahral 373 bodov. Zo žien sa najviac darilo Michaele Kožíkovej, ktorá nahrala 335 bodov.